cestu máme. Takú cestu máme aj vo forme. Otvoríme pecu. Pevne to tam nastavíme 45 minútoch. Budem teraz tribas. Na zdravie, moje. Na čo? Na moje. Gdzie to macie, to te diabol? To je mami? Počkaj, bo vidno Hollywood. Čo nás tu čaká? Kokot. No, teraz nejaký lekvároch. Postupíme na nejakú farbu. Kompotis. Čo? Bazálka. Dásnič. Však to fajne vyzerá, to ten ružový berhet. Toto je čo na ňom švíciš. To ten tu? Hej. Nie to ten za ním, to ten za... to vedľa. Naľavo, naľavo. To ten. Jau. Treme džuk z palca. Ajha. Chňapkos. Keby ste tak mohli cítiť teraz tú voňu, tak nechcíte voniť moc. Carrot cake. Necháme vychladiť. Zatiaľ sa odjebeme nájsť sa a prídeme za 20 minút. Fú. Not bad. Abo necháme len tak jeden falát. Luxus, sa to samo odtopilo. Hej. Ja si myslím, že sa zosere, Rišo. Hej? No aj sa zosere a my zjeme tie hovna. No aj. Tak to bude. Tak to je. Teraz si zoberieme takú extra vec. Zvaná nôž. KDS chrom oceľ. No poď, ale tu daj ruku tak. Tak som videl mamu. Odkryj tajomnú komnatu. Yeah. Bitch! Si bohata podľa mňa akože... No to si dojebal teraz maximálne. Kámo, luxus! Ríšu, 6 ostra. Minimálne 6 ostra. Čakaj, zapálim svetlo, lebo nevidím. Yeah. Čo ti jebe? Som nečakal. Táto normálne... To čo robíme do dňuka? Lekvaris? Lekvar ako konflexy.
Cornflakes? Hej, normálne originál. Myslíš, že to bude dobré? Nebude, ale Ne, nie, že to dojebeme. nedojebeme, to bude dobré. To otevri. Bo mne sa snívalo, takže... Hej, tak ty si mal skôr. Hej. Kokotami. Aj piškoty mám hľadať. No, hore pokladáme, kámo, bracho. Potríme džemom. To mi nejde otvoriť. Kaj tu, kámo, ja som videl také. Hej. Nedojeb. O ma tu piči. Teraz. Ja bič. Čo tebe? O. Fajne vonia. Za maminými rukami. No, táto to asi nie. Ale Merku, nie, že dať čo do čubeš, bo... Ej, poď. No, teraz otvoríme špecialitku. Toto tam dáme. Kúsok sa nám to zajebalo. Počkaj, bo mňa Ondro Sucho dal takú hnusnú žuvačku. To? Tá suchy. Tá suchu, ne? To počkaj, zoberieme hlboký. No dobre sú. Kamo brácho, to dáke sladké. Tak medové. Si kokot. Do piči. Do piči. Natrie druhú stranu, kde on. Hojne. Teraz panové. A bacha, bo... Jak si sa to prilepilo? Hej. Á, to nevadí. Však dáme čokoládu na zem. Tam musíme už. Ty koko, nie škoda? Sladká vášeň more. To je na riešo škoda. Odbět. Dobre sú. Trávny pavda dáva. No. No. Chyba tak babe na 70-ku. Tak do piči po celém byte budú. Jak ho zbierame. Keď mi to nážem, to mi nezjistím. Dáme aj na bok, ne? Ne. Hej, také orihané. Hej no a? Nie, nedávaj na bok, čo tebe. Tak ne.